Lopty čistým spôsobom a tu je Dino Špehár, nebude to offside, Dino Špehár sa rúti na frištáka, Špehár, Sereď vyhrá. Dino Špehár si krásne išla z vlastnej polovice, naozaj krásna. Adam Orong a teraz otvorený priestor pre Sereď na ľavej strane, dobrý break, zakončenie, ktoré... A opäť to naštartoval Adam Orong cez Dina Špehára a napokon k Rokovi Jureškinovi. Tak Špehár sa tej lopty nedotkol a potom Pankaričan ju priamo do jazdy posunul Rokovi. Kumsky, Iván, uvidí druhu, je to tak. Milan Šimčák je vylúčený. V podstate dôležitého súboja, no skrátka dohral. Aj Bušňa. Bušňa si to hádže na praváčku a vzdialenejšej žrdi oklamal Jakuba Nemca. A myslím, že je to celkom zaujímavý futbalista pre Sereď, určite môže. Alex Ivana, Šalatu a vlastný gól, ktorý... Hráme s lokatými mužmi Kogi, žltú kartu. A toto bude druhá žltá karta a druhá červená. Tak schválne, tak umyselné. Bolo plné.